Čaute ľudia, dneska ideme na ďalšiu rybačku. Ideme na rybník Chruskov. Bude to menší tréning na súťaž, na ktorú pôjdem ďalší mesiac. Idem tam trošku zachytať na feeder. Budem dneska chytať iba ja. Oco tam bude so mnou, aj nejakí kamaráti, ale oco chytať nebude. Budem tam dneska sám. Hlasím sa ešte z domova, ešte sme ani nevyrazili. Ešte tu máme iba veci. Ale budem sa vám hlásiť, jak pobalíme auto. Dobre ľudia, takže auto je pobalené a myslím si, že môžeme vyraziť. Sme už na rybníku. Sme tu. Vyzerá to tu zaujímavé, som tu prvýkrát v živote. Vyzerá to tu krásne. A ideme nosiť veci, čož bude horšie, ale teším sa. Takže už tu máme všetko pripravené. Ideme si spraviť šrot. Tu je ešte trochu starého šrotu. Čo s ním, či ho použijeme, alebo nie. Tieto tu kúsky plastine už asi vyhádžem vonku. Zoberieme si šrot. Jasné, že ho nemám čím otvoriť, takže si vidíme nožnice. Otvoríme šrot. Jasné. Tašky, aby tu nebol bordel. OK. No a teraz ako nabereme vodu? Au, máme. No takže ideme si rozrobiť šrot. Šrot máme, ešte do neho prispívajú trošku kukurice. Už som tam bol, takže viem cestu. Takže prisypíme si ešte trošku kukurice, kebyže viem, kde som ju dal. Tu je. Jo. Jo. Iba trošku kukurice prisypeme. Dobre. Zamiešame to. Pripravíme si tu
to tu. A asi môžeme už to tam hodiť. Neviem, či ten háčik vidno. Takto. OK, takže ideme to hodiť. Ako som hovoril, chytám tu prvýkrát v živote, takže ani neviem, ako ďaleko hádzať. Takže vôbec neviem. Ako takto by to mohlo byť dobré. OK. Poďme na to. Asi je môj plán taký, že budem pracovať asi prvých 30 minút, každých 5 minút, aby som si tam dostal ryby s tým krmivom. Potom to už budem nechávať na dlhšie. Uvidíme. Ozvem sa pri prvom zábere, alebo ako budem pracovať. OK, máme tu ďalší náhod. Prvom nebolo nič, tak skúšam hneď druhý. Presne na klip. OK. Až normálne vyzulo. Viem, že to bude úspešnejšie ako ten prvý náhod. Došli nám kamaráti, konečne. Konečne došli. Došiel nám tu kamarát. Tam ide ďalší. Fajme, že nám aspoň trošku tu prinesú šťastie, lebo zatiaľ to nejde vôbec. Prvý úlovok. Vkladám nejaký plaskač alebo karas. Bude, toto. Podľa mňa to bude nejaký megalodon určite. On ešte nevyrastol. Ideme ho rýchlo pustiť. Ďalšia ryba. Pokladám, že to bude taká istá veľkosť. A nie je trošku väčší, pleskač. To už je väčší. Odoberieme ho. Máme zlého kaprika. Aj, postup. Alebo karas to je. To bude karas asi. Jo, to je karas asi. Oco ma vystriedal, teraz chytil druhú rybu, zatiaľ prehrala. Som, že takto to pôjde aj naďalej, lebo ako prehrať nechcem dneska. Tam je. Tati. Takže tak. Ľudia, ja som tu celý čas a ja som si myslel, že tam niekto stojí a to je iba nejaká figura, alebo čo to je. Zajímavé. Zajímavé veci na tomto rybníku je, že na tomto moste, ktorý tu je, sú takto napísané ryby, ktoré tu sú. A nejaká zaujímavosť o nich. Keby ste chceli, tak si to stopnite a prečítajte. Ja vám tu teraz v nejakom timelapse dám všetky ryby, ktoré tu sú. Tak bude chodiť potom. Štuka, to by som rád chytil, to som ešte v živote nechytil. Nice. Zúvač, áno. Krásna príroda tu je. Nádherná príroda. Sa krásne chytal, prívač. Čo to nevadí. Zabudol som na začiatku povedať, ale keď tu chytám na feeder, nemyslíte si, že
vám nejako chcem ukázať, ako by sa to malo chytať, alebo ako by ste to vy mali chytať na ten feeder. Takto na to chytám ja a neberte toto video ako neviem aký príklad. Tak toto robím ja a väčšinou mi to fungovalo. Bol som aj na nejakých súťažiach, už niečo som aj povyhrával, len tak no. Ja som tu prvýkrát, ale toto som ešte na žiadnom rybníku nevidel. Ak viete, čo to je, napíšte do komentárov, že čo to je. Je to nejak svetlozelené. A videli sme to už tam na začiatku viac. Tak aj, neviem, je to proste na vode ako nejaký povlak. Ak viete, čo to je, tak to napíšte do komentárov. Takže ľudia, máme tu koniec vodáčky. Nič veľké sme nechytili, ani sme nič veľké nečakali. Dúfajme, že na súťaži to bude aktivita trošku lepšia. Užili sme si to dneska. Nič, žiadny kaprik neprišiel, prišli ešte také isté pleskače karase, ako sme chytali predtým. Ale to som už natáčal, pretože to bolo podľa mňa zbytočné. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like, odber a tešíme sa na vás v ďalšom videu. Čaute.